Prednom pásme zase privala Kama, má tam Hecla, obrovská šanca Hecla, je to gól! Predsa len sa domáci dočkali v čase 47:50. Strieľa vôbec prvý gól dnešného zápasu Marek Hecla, domáci idú do vedenia 1-0. 7. gól Mareka Hecla, 11. kanadský bod. Sa im nepodarilo vystreliť a stále nič, pospíšil, teraz fantastický Tomek, ešte je tam obdržálek, Hatalová strela, je to gól, predsa len sa hostia dočkali a využívajú presilovú hru, 5 proti 3 v čase 55-16 vyrovnávajú na 1-1, autorom gólu Andrej Hatala. Jeho tretí gól v tejto sezóne, 11. kanadský bod. Už predtým tá bola obrovská šanca Novozámčanov. Tu pospíšil, križná prihrávka na drtinu. Výborne Tomek, ale puk sa opäť dostal k drtinovi. Ten posunul Hatalovi a ten z prvej Mikiska. Alderson, obrovská šanca, je to gól! Lukáš Palkovček, 2 sekundy pred koncom predĺženia rozhoduje o tom, že Trenčín si pripíše do tabulky 2 body. Bol to gól aj v presilovej hre, takže tá obrovská chyba pri striedaní Novozámčanov bola potrestaná a Lukáš Pavkovček a jeho 8. gól a 15. kanadský bod v tejto sezóne rozhoduje o tom, že práve tento tím Dukla Trenčín si pripíše dôležité 2 body a v rámci 44. kola Dukla zdoláva Nové Zámky 2-1 po predĺžení. Bol to ale boj.